Takže čaute, vítajte pri ďalšom vlogu. Dneska to bude Agrokomplex Nitre 2025. S Justinom, s Lacom. Čo bolo? Dobre, Justin ide hádať dupetky. Prečo ja, Laco? Laco ide hádať dupetky. Hovoríš, vyhráš to? Áno. A ty? Nejdem. Takže Lacko ide hádzať. Netrafil. No. Dobre. Dal si všetky. A čo si vyhral? Dupetky. A co, aký máš z toho pocit, že si vyhral? Potom to ideme na drinky. Na drinky, dobre. A on za chvíľu ide toto. Budeme musieť hádať. Hádať? Dobre. Čo hovoríš na to? Dobre. Všetko tu je, kokos. Alebo nie, rajčina. A ukáž, aké si ty vyhral. Zabité. A čo si vybral? Čili. Samozrejme. Lacko, pozri si ale tie príchutia, aby si vedel, čo je čo. Ide ešte tento. Laco, horčica, toto sú tie zrnko, rajčina, čili a solena. To nebola rajčina, to bolo metka. Lacko má to zmiešané chute. On to podľa mňa pchá do seba a ešte má tam zmiešané chute z tých prvých. Strašne pomaly íš, Laco. Poď, Lacko. Rajčina. Takže teraz ide Jakub. Laco, poď na drink. Akože je toho tu veľa. More, jak sme zarobili. Pozrite sa, počkajte. Iba prvá atrakcia, už som bohatý. A ja? Taktiež tu máme hry aj automaty, všetko. Potom si poďme zahrať FIFU. Ja to vyhrám. Je to ojeb, Justin. Ja to vyhrám. Ojeb to je, ti hovorím. Nie, ja to vyhrám. Sadím sa s tebou o 20 €, že nevyhráš 100 €. O 20. Daj. Justin, je to ojeb. Nie. Musíš věřit. No ale ja nevieřím na ojeby. Ale dal si to, aha. Ale nie 100 €. Vedľa. To. Máme drinky. Zadarmo. A ešte sme dostali aj takéto. Yes. Máme. Takže ide Jakub. Nevadí. Kde si zatočí koleso šťastia? A hrali ste hry? Áno. Áno. Nič. Nevadí. Keď tak na budúce, ešte sme tu dlho. No, hej. Kúkame, drifty a Čavo najebal. Si najebal. A naraz nebyl tak velký, takže já si myslím... Vyzerá to, že prežili to, že je v pohode. Já myslím, že to může ztratit. Či aj kapota. Dáva.
spadol motor. Aj druhému? Nie, on nás zastavil bajo. Veľa čo sa stalo. Nie, Guma mu zobralo. Nevadí, idú ďalší. Brala guma. Oni na tom kolesách. A jebol do ňoho teraz. Ty bral by si takýto taxík? Kľudne. Včera išiel bez dverí. Aj? Bez dverí. Dneska, Taký pohode taxík. Za 5... Taxíkom sme za 5 minút v Bratislave. To sme za 5 minút v Bratislave. aj Afrike. Hráč? No. Tak chod tam a povedz, že odvezieš ma niekam. Aha, kuže odvedem. A ide sa! Ide sa! Toto. Lato, no ty keď fajčíš venku, takýto tým tam je. No a teraz si zapchajte ony. Aj ústa, aj riť, aj všetko. Aj, poprosím ťa. Neobjednali ste si taxík? Taxík! Poprosíme taxík! Teraz tento dymič. Tento tu chýbal. Dobre, takže toto boli auta. Laco, čo hovoríš na auta? Opičovka! A my ideme ďalej. Tak koľko budem platiť? 3 žetony. To je koľko? To je hodně peněz, na to nemáš. Mám? Nemáš. Mám. Ukaž 3 žetony. A ja skade vstúpim? Děkuju. Koľko už prestujete? 4 roky. Lucky down to Monster Stanu. A budete ešte aj také, že budete okolo ohňostroja driftovať? Večer určitě bude nějaká A trejko. dneska? Ano, dneska. Tak popneme. Áno. Laco, žlté auto. Žlté auto. My máme tu najlepšieho driftera zo všetkých. Pozor na ňo, pozor na ňo. Bude najväčšia skaterská show na Slovensku. A ide. Yes. To čo? A on to si nevedel, čo bolo pri Maxe. .15:27 je ten istý deň, ideme znova a Justin ide všetko prejebať na ten jeden automat, pretože si stále myslí, že vyhrá 100 €. Musíš viežiť. Alebo ešte sú tam tie, čo hádžeš tam peniaze, to chytím to a hodím to dole všetko. Justin tu práve prejebal asi 6 € a stále ide. Počkaj. Nestlačaj nič, neviem, peniaze. Peniaze? Peniaze. Keď tak bola to Počkaj. v kiosku. Počkaj. Ale pozor. Vyťahne volá čo iné. Tvojmu bratovi volá čo lamu. Nie, to je pôjde. Nevyťahneš nič. Ale mám tam ešte.
Tak skvělýho jezdce, aby se obřejím palce, vytáhněte telefony, natočte si to, protože tohle je opravdu pěkná podívaná hodící. No, sami můžete vidět, že to není máme zkušený jezdce. Lukáš Milerne, pěkně mu zatleskejte, my se s vámi loučíme, přijďte se svých nových taxí, drift. A objednal si taxi. Vidím. Laki zakýval Lacovi. Ja som došiel. Ešte raz. Ale takúto dám. Ale takúto dám, že... Takú. Ja to Nečítal som si to. Takže 5. miesto Heroes Laser Arena. Konečne iná farba. Červená 42G. Pekne ukázať. Modrá jednotka Jčko. Vyhráva to 69G červená.